keď padajú masky, dráma okolo rodinných účtov a boj o suverenitu. Každý človek, ktorý si ctí tradície, úctu k pravde a obyčajne zdravý rozum, sa dnes pozerá na politickú scénu s hlbokým znepokojením. Sme svedkami veľkého hodnotového stretu. Na jednej strane stojí reálna správa štátu o ochrane národných záujmov. A na druhej strane máme nablískaný svet vznešených fráz, ktorý však pri blížnom pohľade odkrýva nečakané tajomstvá. Posledná politická diskusia vniesla svetlo do miest, ktoré mali ostať skryté. A pre mnohých to bolo jednoducho bolestivé prebudenie. Keď to boli účtovné nezrovnalosti, potom keď sa začalo z tej deky vyplavovať viac, tak už to bola taká nevedomosť, omyl, to moja partnerka Puková, to nie je ja. Dneska sa už plne priznáva Šimečka v Expresse, kde povie, áno, boli to účty na telefón v tisíckach eur, lebo to nebol jeden mesiac za 244, ale to boli mesiace, roky. A to platí o ďalších informáciách, že tam boli v tom 600-eurovom mesačnom úste za mobilné služby 22 mobilov platených. Tak sa pýtam, aké mobily sa platili? Rodina Šimečkovcov, to sú traja. Ste tu hovorili o sumách. 140 000 exekúcia, 370 000 ďalších grantov za ďalšie 4 roky a niekoľko desiatok až stoviek tisíc z našich rozpočtových prostriedkov. Míňanie na elektrínu, na chod domácnosti, na to tie granty a naše peniaze určené nebudú. Účet rodine za mobily z verejných zdrojov. Slová vládnych predstaviteľov zasiahli citlivé miesto, ktoré nás nenechá chladným. A to v nikoho. Kto si každé 1 euro musí na Slovensku poctivo odmakať. Kým bežné rodiny premýšľajú, ako zvládnu každodenné výdavky, v zákulisí projektívorov prepojených na špičky progresívneho Slovenska sa odkrývajú finančné toky, nad ktorými sa zastavuje rozum. Analýza financovania ukázala, že cez schémy rôznych nadácií a grantov, ktoré mali slúžiť celej spoločnosti, odtekali obrovské sumy. Politická diskusia vytiahla na svetlo sveta konkrétne pochybenia okolo účtov za mobilné služby. Realita, ktorú už predstavitelia opozície museli s nevôľou priznať, hovorí jasnou rečou. Dnes sa už plne priznáva Šimečka, kde povie, áno, boli to účty na telefón v tisíckach eur. Bolo tam v 600-eurovom mesačnom účte za mobilné služby 22 mobilov platených. Tak sa pýtam, aké mobily pre Boha sa platili? Pre racionálneho, uvažujúceho občana je toto neakceptovateľné. Finančné prostriedky, ktoré majú pomáhať rozvoju krajiny, sa podľa účtovných záznamov preukázateľne míňali na súkromnú elektrínu a na desiatky telefónnych čísiel. Keď sa na tieto nezrovnalosti poukazovalo, najprv sa hovorilo o administratívnej chybe či nevedomosti. Verejnosť však vidí realitu, a to dvojaký meter, v priamom prenose. Vážení priatelia, čo si o tomto myslíte? Zanechajte nám aj komentár. A pokračujeme ďalej. Brusel ako aréna proti vlastnému štátu? Dráma v diskusii však siaha oveľa ďalej, než sa hranice rodinných rozpočtov, politicko-analytický pohľad na kroky 6 progresívnych europoslancov nám ukazuje znepokojujúci trend. Namiesto toho, aby v Európskom parlamente bojovali za záujmy našich poľnohospodárov a našu infraštruktúru či ekonomickú stabilitu, naši europoslanci robia pravý opak. Slovenskí zástupcovia sa spájajú so zahraničnými kolegami s cieľom presadiť rezolúcie, ktoré môžu záujmy vlastnej krajiny doslova zničiť. Otvárajú témy, ktoré zasahujú do našich ústavných základov a snažia sa pretlačiť ideológiu na úkor suverenity zvrchovaného štátu. Pre človeka oddaného svojej vlasti
Je jednoducho nepredstaviteľné, aby sa domáca politická súťaž prenášala na európsku pôdu. A to s cieľom oslabiť vlastný národ. Poďme si to nakoniec, drahí priatelia, trošku osladiť satírou na odľahčenie. Keď Putin nemá signál, v tomto ostrom hodnotovom zápase však nechýbal ani politický nadhľad a dávka trefnej satíry. Počkajte, neskačte mi do reči, prosím vás. Počkajte, Choďte do inej relácie, Rúža pre nevestu, alebo ja neviem kde, ale choďte do toho. S Tiborom sme si dnes načúvacie slúchatka nezobrali, lebo mi hovorí Tibor mi hovorí, že Putin nemôže byť na telefóne, nemôže nám radiť. Keď budete opäť mať v ruke opraty tohto štátu, tak okrem toho, že nebudeme vedieť, či sme Slováci, nebudeme vedieť, či sme muži a ženy, tak nebudeme... Ktorá paroduje neustále obviňovanie z opozície z toho, že vládni politici sú riadení zo zahraničia cez tajné zariadenia. Áno, aj toto bol vtipný moment z videa. Rečníci Tibor Gašpar a Takáč situáciu odľahčili s úsmevom, keď poznamenali, že si tentokrát načúvacie slúchadla radšej ani nevzali. Vraj preto, že Putin nemôže byť stále na telefóne, aby im radil. A navyše už nemal silu počúvať Mesterovú. Tento moment skvele poukazuje na to, aké absurdné rozmery občas naberá naša slovenská politická diskusia. Keď sa namiesto faktov o minutých peniazoch vyťahujú tzv. Rozprávočky o tajných slúchadlách. Je toto jednoducho zápas o charakter a zodpovednosť. Toto vystúpenie nastavuje zrkadlo slovenskej politickej realite. Odhaľuje ostrý kontrast medzi tými, ktorí hovoria o čistote, no ich vlastné účtovníctvo vyvoláva vážne otázky, a tými, ktorí bez ohľadu na tlaky obhajujú suverénny postoj krajiny. Pre stabilitu a budúcnosť Slovenska je kľúčové, aby sme sa riadili jednoduchými faktami, chránili si svoje hodnoty a nenechali sa opiť rožkom. Boj o transparentnosť a úctu k verejným financiám totiž nekončí na sociálnych sieťach, ale pri reálnych činoch a zodpovednosti voči občanom. Čo si o tomto myslíte, drahí priatelia? Prosíme vás, zanechajte nám komentár. Ďakujeme vám, že nás sledujete.